Máš. Jano Kasarin! Každý vážení športoví priatelia, žltí, áno, idú do auto. Opačne. Máme! Opačne. Zakryť majú, na píške máš píšťalku. Na čo máš tu píšťalku? Prídik, bezpečný. Máme teraz víno. Daj. Prcový strel, pridávate. Prco, je. Ako? Dobre ich ojebal, myslel si, že bude dávať spátky. Nebolo to mať do konca. Finále má. Koľko by to bolo? To ste dostali 6 gólov, aby si to nezrátal, Miro. Áno, píska daj. Dnesko sa pýta do ihriska. Koľko mi odkop to zasúci? Dole! Technické problémy čo bolo ďalej nášho rozhodnú, ale stále tá otázka platí. Ako sa... Známy, Prco! Nechod sám, Milan, dobre! Ako hodnotí do tohto buďte. Hraj, otoč, hraj! Tvoja streda seba na kľú! Vracia! Vidí, vracia ešte hore! Na Petra! Ešte hore, to s tými 2 minútky! Prco! Ešte hrajú, vieš? Je to Nechod, Leno, nechod! Pičky, ktoré sa tam mali padnúť. Hod! Gažo, Máka! Právo to je 6 rokov. Peťo, trošku. Ale on určuje na naši káru. Tak on píska, že Petro. Nie, píska, že Petro padnú. Áno. Marian Šak. 11 po 5 sa dáva. Ako prvý. Mišo, nezavadzajte. Peter Gážo. Hráč číslo 12. Rodový. Dojebali, ten gól nemali to súde. Prce je sústup. Takisto hral na čierno. Prco drží palce. Môže prestreliť.
Dixon, Mieszko, Pikla, Janoszycy pozdrawiam, najlepsi odporni na wszystko, Pomarczycki, także Dixon, ty prajemy, tak to, Prajmerowi, Ficu. Dixon nie radzi. Michał. Matusz, wyzywam dipację jako bramkarowi. Jako jasne, że muszę wrócić na małe. Ale tak, na to jest raz. Lancio! A i to tam! Dawaj! Rozhodujúce! Martin musí... Marek, ty si ho vyhrali! Daj ako protina! Vera Šachora si. Je víťaz Lutera Ročníka Poličkáno. Gratulujeme. Mako krásny gól a vráca do Ačka. Komentovanie, myslím, že to prispelo na svoje veci na zápasu. Teraz by som poprosil Husma, aby nám dostali k hracej ploche a vstúpime tam hlasovaní. Školia, Mariano, Lančo. Ja by som ich poprosil, keby sa nám postavili na hraciu plochu. Ešte raz prosím Tonka Iško a Majka Lanču. Prosím vás, vystúpte nám túto Tonko. A zástupcovia organizačného výboru vám odovzdajú cenu taká, ako vám naozaj náleží. Marko, a prípadne ich môžete hodiť ešte aj po bane. A tešíme sa, že nám takto dobre budú pískať aj na budúci prvý ročník uličkárskeho turnaja. A teraz prosím zástupcov Bernolákovej ulice, aby si prevzali nepopulárnu zemiakovú cenu, ktorá nebude nič inšie ako vrecko zemiakov. Gratulujeme a dúfajme, že na budúci rok postupia aspoň postupne na vyššie. Od výborných malých súborov ozaj silných.
Gratulujeme ešte raz Trnovákov v ulici 4. cene. Prosím zástupcov. Nie. Tretiu cenu odozdáva zástupca organizačného výboru Milko Quinta, ulice Osloboditeľov. Je to krásna, vychladená fľaška šampanského. Gratulujeme im. V semifinále podľahy práve víťazom dnešného turnaja. Ešte raz gratulujeme ulice Osloboditeľov, ktorá skončila na 3. mieste. A pristupujeme k dekorovaniu vicemajstra uličkárskeho turnaja Hlinskej ulice, ktorá sa dlhodobo održala a vlastne len vo finále na 11 bol jeden jediný gól, ktorá hrala s víťazom dnešného turnaja. Gratulujem Hlinskej ulici k 1. miestu. Je to pohár a fľaška šampanského. Áno, to je on a takto je bol zvyknutý aj za svojich mladších časov, keď víťazil zápasov. Ešte raz gratulujeme ulice a zástupcom Hlinskej ulice ich krásnym umiestnením. Druhé miesto uličkárskeho turnaja. No a teraz prichádza finále dnešného uličkárskeho turnaja. To je odovzdávanie prvej ceny víťazovi dnešného turnaja Botovej ulice. Gratulujeme chlapcom a kapitánovi Pavlovi Hercenovi, ktorý toto všetko vymyslel, aj to, že dneska vyhrajú. Gratulujeme ešte raz a tešíme sa, či obhája toto prvenstvo na budúci rok, alebo sa pochopia iné uličky. Ešte raz gratulujeme ulice Botovej a prajeme im veľa úspechov. Gratulujeme, chlapci. No a teraz pozor. Žiri už práve rozhodla, že cenu Fair Play získava najsympatickejšie mužstvo a to je mužstvo Holé ulice. Prosím, zástupcov Holé ulice, aby nám vyšli na piedestál. A prevzali si cenu, ktorá určite poteší všetkých fanúškov a fanúšičky. Cenu najsympatickejšie mužstvo odovzdá najsympatickejší člen výboru pán Milko Quinta. No a kapitánku tohto mužstva z Holé ulice preberajú vynikajúci a krásny darček a pozornosť organizačného. Ešte raz gratulujeme. Cenu Fair Play získava Holé ulica. Vážení športoví priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa zúčastnili dnešného turnaja. Gratulujem všetkým, ktorí sa zúčastnili nielen futbalových zápasov a turnaja uličkárskeho, ale ktorí sa prišli pozrieť. Pošle ty voláte fotky jednej na Facebook. Dobre? Je to futbal, poli, šport, ale hlavne poli, to dobrá zábava.